Krásne dobré ráno vám prajeme. My sme práve s Paťkou sa rozišli, každý na svoju stranu, ale nie, že rozišli, len odišli sme. Ja som išiel doprava, Paťka išla doľava, cestuje do Bratislavy, ja cestujem do Klátov dnes a poďme sa pozrieť, čo zažijeme dnes. Krásny deň vám prajeme. We finally fall apart and we break each other's hearts. If we wanna live young love, we better start today. It's gotta get easier, oh, easier somehow. Cause I'm falling, oh, easier and easier somehow. Oh, I'm calling, I'm calling. Dobré ráno! Pondelok. Ja sa akorát nachádzam na ceste medzi Prahou, Brnou a Bratislavou, pretože som akorát 10 km pred Brnom a dnes ráno teda cestujem pracovne do Bratislavy. Dnes mám v Bratislave také 3 pracovné povinnosti a keďže som nechcela ísť vlakom, pretože vlak ide teda dosť dlho a ja potrebujem byť naozaj už od obedu v Bratislave a aby som nemusela ísť teda včera v noci, tak som dnes ráno sadla do Miny a vyrazila. Uvidím, nakoľko sa mi dnes podarí vlogovať, pretože tak ako vám vravím, idem pracovne do Bratislavy, idem natáčať jednu reláciu, potom idem dávať rozhovor a potom by som mala byť ešte jedno pracovné stretnutie. Takže uvidíme, koľko budem mať času na to vlogovanie, ale ja sa budem snažiť vám zachytiť. Aj keď aj teraz v aute by som vám zachytila, ako šoférujem, ale som rada, že sa vôbec dokážem sústrediť na to šoférovanie. Teraz som akurát mal na pohovore jednu babu na pozíciu na call centrum, ako operatorka call centra. A celkom pohodová baba, páčil sa mi jej prístup, mikrofonický hlas, takže sme si tľapli. A ja som toto, čo vám teraz budem rozprávať, som pred chvíľou nahrával, ale som to nezapol nahrávanie, takže to ešte vám poviem raz. Hej, mám také deja vu. Akí ste vodiči? Dávate prednosť na prechode prechodcov? Púšťate auta z bočných uličiek v kolónach? Viete jazdiť po kruhovom objazde? Kedy sa dáva smerovka? A ste pokojný vodič, nervózny vodič, agresívny vodič, zbrklý vodič? Aký vodič ste? Napíšte to dole do komentárov. Velice, velice ma to zaujíma. Ale fakt, že velice. No priatelia moji, musím vám povedať, že ja som dnes zložila druhé vodičské skúšky z autoškoly a v Bratislave. Pretože ja som to vedela, ja som to proste cítila, že my s Tereskou, keď budeme v Bratislave, sa veľmi nepohodneme. A až na jeden detail by to bolo všetko dobre, až na to, že raz som mala odbočiť, nie, neodbočiť, mala som sa držať vpravo a ja som išla doľava a potom už moja Tereska bola z toho taká bláznivá, že choď doprava, choď doľava, no tak som sa na ňu vyprdla a išla som podľa svojej intuície. Tak ako Robert narozprávava videa v aute, tak dnes to idem urobiť aj ja. Teraz je aktuálne jedna, ale idem tam skôr, pretože tak ako vidíte, ja nemám na sebe žiaden make-up, takže idem si robiť nejaký make-up, idem sa troška učesať, idem si tam pripraviť všetky veci, pretože ja vlastne v tej relácii nebudem dávať iba rozhovor, ale budem tam aj líčiť a budem tam líčiť najskôr jednu takú modelku a potom niekoho z davu, takže na to sa veľmi teším, uvidíme, ako to dopadne. No každopádne sa na to teším, pretože v tomto rozhovore alebo v tomto, čo ideme vlastne vykonať, vyrobiť, má byť aj napríklad Ben Cristovao, čo je vlastne spevák, vy viete. Sice ja veľmi nepoznám jeho piesne, nie, ani nepoznám, ani nepočúvam, ale tak som veľmi zvedavá, aký bude, aké to vlastne bude, ako bude spievať, pretože on bude spievať naživo, takže som zvedavá. Ak by ste chceli vedieť, kde presne sa nachádzam, tak je to zóna Refresher a je to vlastne na obchodné centrum Dunaj v Bratislave. To je niekde na meste SMP? Možno, neviem. Ja iba typujem, takže ja sa v Bratislave nevyznám a nevyznám sa ani s navigačkou. Mám na vás otázku. Zaujímate sa, čo si o vás myslia druhí ľudia, alebo čo povedia druhí ľudia? Ak s tým máte problém, ja som kedysi mala problém, tak vám odporúčam, choďte niekde do centra, kľudne môžete na hlavné námestie niekde v Bratislave, neviem, kde je dostatok ľudí, položte si kameru na statív a foďte sa. Foďte sa a verím a poviem vám, že
vtedy už proste akýkoľvek strach, alebo proste čokoľvek, čo ste s tým mali spojené, že čo o vás ľudia povedia, čo si pomyslia, je to úplne, úplne jedno. Ja som v centre Bratislavy, ľudia tu chodia, smejú sa, oni zabávajú sa, ale prečo nie? Smiech je skvelý, takže každý, kto sa usmeje na tom, že vôbec vidí, že ja sa tu rozprávam sama s kamerou, tak myslím si, že je to skvelé, pretože urobila som niekomu deň, takže som rada. No, my už sme mali začať a pozrite sa, čo som dostala. Normálne, historicky, mám mikrofón. A toto je moja krásna modelka. Ďakujem. Pamätáte sa, ako som vám minulý týždeň pravil, že tak ako začínate svoj deň, tak bude pokračovať celý deň. A môj dnešný deň začal s úsmevom, s radosťou a s láskou. A akurát som dopozeral program, v ktorom vystupovala moja drahá krásna manželka. Naživo v RTVS v Bratislave Paťka. A čo je ešte lepšie, že my pre vás pripravujeme zo pár takých tajných vecí, ktoré budú, predpokladám, začiatkom budúceho roka, čiže do 3 mesiacov budú vonku. A dneska mi volá môj kamoš, ktorý mi tak zapadol do tohto konceptu, že hneď som sa s ním dohodol, že musíme stráviť nejaký víkend niekde v Pavlove. Tam som bol raz vo vinnom sklípku, vtedy to nedopadlo veľmi dobre. Teda dopadlo, len si to všetko nepamätám. Ale pôjdeme do nejakého malého hotelika, urobíme si taký víkend, nejaký romantický a dohodneme si biznisové veci. Ale je úžasné vidieť moju drahú Paťku v telke, to je proste, to je sen. Som na ňu pyšný. A vždy ťa budem podporovať, do Majčky! Ono to vzniklo úplne tak, akože ani to nemalo vzniknúť. My keď sme boli v Amerike, tak vlastne teda som začala tak viac sledovať, lebo Američanky sú väčšie konzumenty tej mody. Oni aj celkom do toho aj make-upu, oni proste vidie rúž a hneď si to idú kupovať a skúšajú a tak ďalej. Takže keď som tam bola, sa to na mňa naletilo, že troška som aj ja začala skúšať. A tam som vlastne objavila, že Američanky robia také make-up-tutoriály, že proste sa naučia a natočia to a dajú to na YouTube. No my keď sme prišli domov, tak som povedala, že už poďme do toho. A tým, že ja som vlastne make-up artist, tak som povedala, že OK, môže to byť pre mňa dobrá pomoc, že vlastne sa aj ja naučím viac s tým make-upom, pretože v mojej práci je najdôležitejšia prax. Tak ako sa vám páčil môj rozhovor, alebo čo to bolo, ja neviem. Tudíž to, ja mám v rukách teraz toľko vecí, že posilujem, ale no. No, máme po našom prvom stupe, a musím povedať, že to bolo úplne super, ja som si to užívala. Chalani boli úžasní, pretože oni na tú tému veľmi nevedeli, akože viete, no oni chlapi a ličenie, to nie je môj Robert, ktorý sa v tom vyzná. Takže bolo to zaujímavé, ale myslím si, že sme to zvládli. Modelky som mala nádherné, naličila som 3 krásne dievčatá, takže to som rada. No a teraz idem si vybrať peniažky z bankomatu, to je prvá vec, pretože budem musieť zaplatiť parkovné. No a potom sa vyberiem na cestu do Prahy. Moja láska mi už šteká, satén. Ježiši, kujte. Jojo, kto to? Jak to šteká? Jak to kňučí? Ahoj, nazdar. Áno, bože, toľko lásky mi dáva môj satén. Ježiši, kujte. Ahoj, joj, bože, táti je tu. Ty si bol sám doma celý deň, ahoj. Ty si taký nezvyknutý. Nazdar. Musím skonštatovať, že po hodinovom blúdení po Bratislave som sa konečne vymotala a dostala som sa na diaľnicu na Brno. Áno, teraz by ste mi mali prosím všetci zatlieskať, pretože iba dvakrát som sa nepohodla s Tereskou. Tereska je moja navigačka, hej? Tí, ktorí by ste nevedeli. Chcela som vám navlogovať ešte také tie prvé dojmy, pretože ja nemôžem vlogovať počas jazdy, proste tak, to ešte neviem tak ako Robert a nemám na to ani stojan. A chcela som vám zachytiť teda tie moje prvé dojmy a prvé dojmy boli naozaj úžasné, úžasné. Ďakujem za všetkých ľudí, ktorí som mohla spoznať, za tie skvelé a krásne dievčatá, ktoré tam boli. Musím povedať, že naozaj tá atmosféra bola úplne úžasná a už sa teším na to, ako si budem môcť pozrieť nejaký ten záznam z toho našho sedenia a z toho, čo sme tam mali. No a porovnám to vlastne s tým, aké to bolo tam, aké som to videla v televízii. Zajtra ideme do kina.
na 7 statočných dneska mi volala jedna dodávateľka. Dobrý deň, pán Sikora, čo robíte zajtra večer? A ja tak, čo mám povedať? A vravím, že no podľa toho, že kedy. A ona, že o 7. A ja vravím, že fú. A vravím, že mám pre vás 2 lístky na premiéru filmu 7 statočných. A ja vravím, že viete čo, hanbím sa to povedať, ale tak ja prídem. Musím ešte povedať jednu vec, že samozrejme, že drvivá väčšina ľudí hlasovala za outfit, ktorý som vymyslel ja pre Paťku, čo je úplne pochopiteľné. A viete prečo? Lebo ja som bol taký špinavec, že ja som išiel na istotu. To je jedna vec. Druhá vec je, že na Paťke vyzerá všetko skvelé. Takže môj hlas dostáva Paťka, ako nastajlovala mňa, už len z toho dôvodu, že presne trafila veľkosť mojich nohavíc. Čo trafiť u mňa veľkosť nohavíc je sakra problém a ona to trafila. Jediné, čo možno mne vadilo, bola tá čiapka, ale ja som si ju slobodne nasadil na hlavu, takže nikto ma do toho nenútil. Ale za mňa má za odvahu a za to, že išla do takéhoto outfitu bod Paťka, pretože sám by som sa možno takto neobliekol, ale mne sa to veľmi páčilo. Priatelia, 111 km domov do Prahy. No a ja už mám teraz pred sebou štvrtú zastávku, pretože musím povedať, keď som išla do Bratislavy, zastavila som sa iba raz, ale keďže teraz cestujem už večer, tak už je to naozaj oveľa, oveľa náročnejšie. A hlavne na tú koncentráciu a pozornosť, takže si robím častejšie zastávky, ale ja verím, že toto je už predposledná zastávka pred domovom a potom sa už doma vidím a objímam s môjim úžasným Robertom a hrám sa s môjim skvelým sataníkom. Veľmi sa na nich teším, na moje lásočky. A musím povedať, že dnes, keď som aj išla do Prahy, keď som išla do Bratislavy, tak som bola taká, že Roberto, že ja sa teším, ale ja by som chcela ísť s tebou. Lebo no, to je nezvyk chodiť bez Roberta. A zase na druhej strane ja som proste vďačná, že všade so mnou chodí a môže chodiť Roberto. Paťka je ešte stále na ceste, samozrejme. Toto tu malé hoviedko tu vedľa mňa takto spí. Ešte som ho prikryl, lebo sme boli vonku a tam prší. Dívajte sa na to, kto prišiel domov! Je to tu, konečne doma moja láska. Už je tako, co to nikto je maminke veľa boskov. No nič, takže pol jedenástej Paťka práve prišla domov. My sa s vami už aj hneď rozlúčime, takže... Ja iba ďakujem za všetko. Za cestu, za ľudí, proste ďakujem. A ja sa pridávam, ďakujem, ľúbime vás, majte sa krásne, ahojte. Pa, pa. Ty vole, to akože fakt. Ja tu 4 minúty rozprávam a ja dement som to nedal nahrávať. Robert, du bist ein Arschloch. Ešte ma napadlo, že čo vy na to, keby sme to dali takto? Myslím si, že by to mohlo byť, že? No, idem si... Dobre, takže nemohlo.